Dobrý večer, no musím povedať, že z miestnych ľudí je naozaj už veľmi silno cítiť pesimizmus. My sme pred malou chvíľou dorazili do malého mestečka Alexandria a treba povedať, že od prvej chvíli nám bolo podozrivé, že je tu až také napäté ticho. Keď sme sa pristavili v jedinej asi otvorenej reštaurácii v celom meste, tak našej čašničke sa výrazne triasli ruky a preto sme sa dali do reči a pýtali sme sa, že aká je tu vlastne atmosféra a čo sa deje. A oni nám vysvetlili, že toto mesto sa nachádza veľmi blízko vojenských skladov a všetci obyvateľia mesta očakávajú, že mesto dnes bude pod palbou ruských vojakov a preto budú musieť stráviť noc v úkrytoch. Zároveň ďalší muž nám povedal, že v Ukrajine už začínajú rabovačky. Údajne niektorí berú samopaly, prezliekajú sa za policajtov, zastavujú auta, vykrádajú šoférov. Čiže tieto všetky informácie tak vplývajú na tú psychiku ľudí. My sme dnes ale natáčali aj na železničných staniciach a tá situácia je tam naozaj pesimistická. My sme sami mali slzy na krajičku. Bolo veľmi ťažké vidieť, ako ľudia vo veľkých húfoch, v tisícoch utekajú, snažia sa dostať do vlakov. Majú pobalený celý svoj život do tých kufrov a otcovia sa lúčia so svojimi manželkami, s deťmi a snažia sa nejako vyrovnať s touto situáciou. Takže bolo aj pochopiť, lenže mnohí z nich s nami nechceli rozprávať. Tu sú ale vyjadrenia niektorých z nich aspoň.